38-ročný Ivan sa v tomto dome vyhrážal svojim najbližším, že ich zabije. V zápäti sa o to aj pokúsil, ale už so zbraňou v ruke. Po vyhrážkach sa z izby vzdialil, po chvíli sa však vrátil s revolverom v ruke, pričom namieril zbraň na svojho brata a vystrelil. Prvý výstrel našťastie nikoho nezasiahol, boj o holý život však pokračoval ďalej. Mladší Robert sa vrhol na svojho brata a snažil sa ho v ďalšej paľbe zastaviť. Ani to však nepomohlo. Potom došlo k ich vzájomnému zápasu, počas ktorého došlo k 2 výstrelom, ktoré zasiahli mladšieho z bratov do brucha a nohy. Ani tento raz sa mu našťastie nepodarilo dokončiť to, čo začal. Jeho brata totiž guľka len tak povediac škriabla. Podľa predbežnej lekárskej správy muž utrpel ľahšie zranenia s dobou liečenia do 5 dní. Rodina si vydýchla až vtedy, keď sa 30-ročnému Robertovi nakoniec podarilo útočníka spacifikovať a privolať policajtov. Sadnul policajt do záchrany. Videl som pištol, že to brali. Ide pravdepodobne o vzduchovú, respektíve plynovú zbraň, ktorá nepodlieha povoľovaciemu konaniu. Čo muža k útoku na svoju rodinu viedlo, sme sa nedozvedeli. Isté však je, že si narobil poriadne problémy. Polícia ho už totiž obvinila z prečinu nebezpečného vyhrážania. Poverený príslušník policajného zboru zároveň spracoval podnet na vzatie obvineného muža do väzby. Za tento skutok mu hrozí až 3-ročné väzenie. Zo Zalužíc, Andrea Grigovská, televízia Joj.